Takže čuste, vítam vás Groli. A dneska si pôjdeme zabiť draka. Našiel som už aj netrpenosť. A tu som si odložil oko. No tak poďme hľadať. Takže ideme tady to, počkaj. Tak to tu dám. A hodíme očko. Ako vidíte, tak ja som si pripravoval celé diamantový set. Ide toľko. Je. No asi prasklo. No tak ideme tady to. A potom by som si... Ale potom sa budeme pripravovať v 9. dieli, toto je 8. diel, som vám zabudol povedať, že si pôjdeme pripravovať veci na End Farmu. Preto som si urobil tento krompáč z tej Efficiency 4 Unbreaking 3 a ja som si enchantol krompáč a dostal som Silk Touch a Efficiency 4 bez ničoho a tam a potom som si to spojil a mám tento krompáč. Tak som si išiel tam do toho môjho dolu, no už to je aj dol, lebo som už tam spravil aj nejaké cestičky. No, urobil som tam takú obrovskú chodbu, a ktoré sú chodbičky 3 vysoké a 3 od seba. Tak, tuto si hodíme ďalšie oko a ďalej ideme, super. Ešte, že som si ich Ty kokos, zase sa mi rozbilo. Toto nie je normálne. Oh my god. Tak, ideme tady to. Šup. Šup Groli, davaj. A ako vidíte, tak som si aj opravil celé brnko. Aj všetky zbrane. A tento lúk som včera si oenchantoval. Včera večer. Čiže... Takže toto budeme mať na draka. Takže ja možno si hovorím ten šíp, lebo tu mám Infinity, to sa mi nikdy nestratia šípy, až keď sa mi tento luk nerozbije, tak. Takže ideme ďalej a vylezeme teraz na tieto obrovské hory a hodíme tam oko, OK? No tak super. A potom asi v tom 10. dieli sa už vrhneme na tú samotnú End Farmu, ale budem musieť si naťažiť 19 takov redstoneov. Potom ešte nejakých tých skoro 21 takov ironu potrebujem ešte. No neviem. Čiže 2 staky skoro necelý 2,5 staka. Ty kokos. Blokov ironu budem potrebovať. Tak tuto počkajte. Radšej na tú horu nepoleziem. Tak, ale... a potom, keď dostávame tú End Farmu, tak pôjdeme niekde caveovať, lebo som aj objavil novú katakombu. Toto je epické. To je halus. Toto som už videl raz. Alebo som už aj videl, že 3 bloky stone, 2 bloky coal, 1 blok dirt a na to bol postavený strom. To bolo inak epické. Ako aj hento. Tak, hodíme si ďalšie oko. Ale... Aha, tam. Daj, ďakujeme. Aha, zomboník, čus. A ukazoval som vám ten look, aký mám? Ja neviem. No, viem, že mám Power 5, Punch 2, Flame a Infinity. Áno, hovoril som vám. Hovoril. Tak asi to tu bude. Aha, hen tam ideme. Tak, poď. Á, školy. Ešte, že mám ten Feather Falling. Teraz by som už neprežil. Takže tady to ideme. A potom si tam aj urobím waypoint. Zapadá slnko. Čo? To čo je? To je zabugované. Aha. Je to oko? Haló? Aha, sú to? Tak, poď ku mne. Tak, super. A teraz sa budeme musieť zase zaoberať tými odpornými prešerami. Tak, ešte stále tady. Tak, poď sem, daj mi to.
Ale to bolo inak halúzne. Keby som hodil oka a išlo by to hneď do zeme. Ale to by som k tomu Strongholdu asi už prekopal aj. S tým môjim branchminom. Tak, to si vylezeme. Ale budeme stále hard. Kokos, to čo je? Zabugované to je. Tak, teraz zase hentám. Dobre. Kokos, to čo je? Toto je ten end zabugovaný. Tak skúsim kopať tuto. Kokos, lol, to není možné. Kokos. Rozsvietím vám, nech tu niečo vidíte. Tak. Čo? F3, úroveň 54. Slime chunk, super. Takže tuto si potom aj vykopíme slime chunk. Čo, však to není normálne. LOL. Stále hen tam, okej. Rozsvietím vám, sorry. F3. Čo? Ten end je nejaký zabugovaný. Aha, hendam. Tak. Už len 23 očí. Teraz tuto. To nie. Lol, to čo je? Aha, ešte stále hentam. Tak jo, si aj nájdem. Tak, rozsvietím vám. Dobre, stále hentam. Alebo počkajte. Haha, si mŕtvý. Čus? Zmizni. Aha, dyne, super. Aha. Teraz zase hentam. Toto je zabugované. Zase hentam. Skvelé. Kokos, to čo je? Je to okolo. Teraz zase hentam. Či čo to je, OMG? No tak počkajte, ja si na chvíľku prepnem do game modu. Game mode 1. Hentam. To čo je? A už zase hentam. Tak to asi budeme musieť hľadať s game modom. Zase hentam. No tak to funguje asi len s game modom. Tak toto zabijeme. No nie, nezabijeme to s game modom, ale aspoň to nájdeme s game modom. Nie. A tak to začítuje. Ako keby. No teraz to ukazuje skvelo. Dobre. Tak. Juhu, super, haha. Čiže tuto teraz hodíme. Zase hentam. Dobre, to sa mi rozbilo. Skvelé. Stále. Dobre. Tak v pohodičke.
Tam mám barák 460 metrov. Takže stále sem. Tuto. Neviem, prečo mi to nešlo na survivali. Nechápem prečo. Ani teraz neviem, prečo sa mi rozbila, však to je jedno, ale stále tu. Podľa mňa toto bude niekde. Asi. Hehe. Stále hentam. Skvelé. Tak. Super. No, sorry, že to takto trošku cheatujem, ale ináč sa nedá nájsť ten stronghold, podľa mňa. Lebo neviem, prečo mi to nešlo v survivali. No to je jedno. Tak, stále tuto. Tak, skvelé. Zase máme už 30 očí. Stále hentam. Mal som ich pol stavku. Ale to som ešte... To som si vtedy farmil. Takže stále hentam, okej. Takže to sa dá asi len s game modom. Či? No ja neviem, to je jedno. Dobre, stále hentam. Ale draka nezabijem s game modom, to určite nie. Nie som taká lamka. Kokos. Dobre, zase mi rozbilo. Skvelé. Tak, stále sem. Tak, už mám postaku. No tak tuto si vylezem hore. Vyletím teda. Aha, už hentam. Takže tuto niekde poblízku by mal byť stronghold. Takže tu teraz. Čo? Som ho už preletel. Aha, takže tuto asi. Zase? Takže už zase hentam. Á, super. Takže tuto to bude asi. Ten stronghold. Áno, super. Tak. Ešte? Tak toto je čudné. Ty krásu. Tu ide ešte, ako hlboko je. To je až na bedroku, alebo kde? Hodíme sa jedno oko. Takže už to ide vyššie. Takže sem. Takže tuto kopem. Tak, ešte vám rozsvietím. To čo? Aha, takže teraz už hore. Čo mi je tu teraz voda?
Tak, toto vám tu rozsvietím. Čo? Takto až. To čo je? Takže toto niekde. Hore. Toto je nenormálne. Takže tuto začnem kopať. Kokos. Toto je nenormálne. Na druhú stranu. Kokos. Toto je nenormálne. Oh my god. Ten Stronghold sa nedá nájsť? To si robíte zo mňa srandu. Teraz zase sem hore. Kokos. To čo je? Kriste pane. Aha. Takže zase sem. Rozsvietime. Kokos. Kokos, ja sa tu vrtám taký retard. Ešte sem dole? Kokos, toto je zabugované. Dá si GM-ko. Ukazuje mi to, že som tu. Ja to tu celé rozkopem. Počkajte, ja si zoberiem TNTčka. TNT. A redstone torch, kokos, toto je nenormálne. No tak dávaj, buchni. Potrebujem Stronghold. No tak toto není. Kde to letelo? Sem. A však tu nič není, Krista. Počkajte, položím sa ďalšie TNT. Ty kokos. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up. From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chilling, fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably. Takže ona mi to ukazuje, že som tu. Strongholde, hej. Však sa to by ma malo zaviesť k portálu. Takže tam skúsim kopať. Time set today. Tak. Aj toto ide fuč. Tak, toto vám rozsvietím. A ideme ďalej kopať. Kokos, toto je nenormálne. You're supposed to party, roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. Je to oko, poď ku mne. You're supposed to party, roll one, smoke one, and we all just having fun. More, sorry, rozsvietím vám. Kde ten Stronghold do prdele? Ukáž, tam. Točku.
Tak mi to ukazovalo, že tu. To ukazuje tu. Bože! Ešte. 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 Tuto. No tak počkajte, toto je TNTčko a redstone torčku. Zase. Tak. A TNT. TNT zasahuje. No. Takže, že som tu. No, ten portál musí tu byť niekde ukrytý. Počkajte, skúsim si zmeniť textúru. Tuto. Tomu oko s prepáčením jebe. Tomu oku poriadne. To. Ty kokos, ono to tu musí byť niekde ukryté. Ty kokos. To je také nenormálne. Takže tuto, že som v Strongholde, hej. Toto ja musím byť, čo ja viem, retard. Toto si urobil len tak, for fun, hehe. Prdele, kde je ten end portál? Tak toto je zabugované. Bug! Počkajte, skúsim reconnect. Kde to išlo? Aha, takže sem. Hej. Hej, hej, hej. Možno to aj pomohlo. Čo to? Á, stále hentam. Super. Ten portál je niekde zabugovaný. Alebo či? Ale však na serveri mi to išlo hľadať. Aha, hore. A teraz vám ešte rozsvietím. Takže kde to je? Takže sem, hej. Ten end je nejaký zabugovaný asi. Rozsvietím. No. Rozsvietím vám. Ja chcem ten už end. Ja si stopnem to nahrávanie a ja ho nájdem. Tak potom sa ozvem, keď ho budem mať. Tak čakajte zatiaľ. Teraz, takže čuste, som naspäť a ten portál som si vyrobil ručne. Tak. Počkajte, ešte si prepnem do game modu. Game. Aha. Open to LAN, out it on. Game mode 1. Teraz 0, takto, single a takto ideme, šup, rýchlo. Mám niečo? Nemám. Tak toto zahodím, toto zahodím. A mám tu stone. 2, 3, 4. Super, 4 staky. Juhu! Som tam! Oh, end
Enderman Dragon, haha. Tak, som v ende. A dúfam, že ma hneď nezabije ten drak. Tak, skvelé. Rýchlo tam. Sem. A som v ende, super. Ha. Som krivý. Ja to vravím, že ja som krivý. A dosť. Ja som ináč krivý. Ja sa neviem ani zblízka strafiť. Ja. A dám ťa. Hizl. Haha. I keep 'em rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the ďaleko. Moc blízko. Jo. On sa tam bugol. Ja som krivý a strašne. Ja som sa na teba nedíval, Enderman. Yes. Aha. Ty si hajzl. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up. From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chilling fresh. Ty hajzel. Nekúkal som sa na teba, Enderman. Zabijem ho. Ja ťa zabijem, ty hajzel. This is us. We gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and live on. Kokos nekľúčkuj. Ty kráso. To si. Haha. Dorici. Nažerám sa. Jo. To mi uberáš len pol srdiečka. Ty si iný shit. A to som na hard. Jo. Haha, tak to bolo epické. Teraz som ho asi nasral. Haha, super! Ne, teraz takto. Netrafil si sa. Haha. Po srdiečka to mi nič neoberáš, vieš. Nie. Nekúkal som sa ti do očí. Ty hýzle. Ešte z teba tam zničíme. Tak, teraz. Ja som krivý, ja to vravím. Keep 'em rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I down with your bitch smoking great. Some epicky. 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, 4 blunts like a leaf. Put the wheat in the J. Hey, drunk, so what? We smoke weed. We're just having fun.
Ja som krivý. Bože, jedno srdiečko. Hajdel! Teraz som mi nič neubral. Ty si ale slaboch. Blowing everywhere we going, and now you knowin' when I step right up, get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinkin' you're down, find how to turn things around. Things are looking up from the ground up. Hajdel, on sa tam healuje. So turn my sound up and mount up and do my thing. Jo. Fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably Yes. got my own car, no job, no children, had a science project, me and Mac killed it. THC, MAC, DEV, HD3, hi, it's me, this is us, we gon' fuss, No len poď. we gon' roll and live on. Hajdel. We smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. Ale nekľúčkuj, hajzle. Haha, tebe ináč uberám. Epické. Som epický. Super, za chvíľku ho dáme. Epické. Tak. Nie, nebudeš do mňa hubovať. Haha, som zabil, haha. Zabijem ťa. Drak má už pod polku. Nie! Ty svinia. Počkaj, ja ťa zabijem. No len poď na mňa. Ja na teba čakám. Tomu tu už chcem zničiť. Jo. On ide len na mňa. Enderman, nekúkal som sa ti do očí. Ide sem určite. Jo, už mám len štvrťku, už máš draku a už máš poprdeli, haha. Za chvíľku napadne z teba 70 expov. Ale ja budem mať 96, haha. Lebo mám 26 návrh, haha. Zábil. Ty, no tak teba, ty. Toto ti nedarujem. Jesi, tu si, čus. Ja ťa, ty sa prestaneš už healovať. Tak. Výška. Vysoko, co je veľa. Svinia, chod do prdele. Ja idem bližšie. Tak, no tak, Groli, nebuď taký krivý. Jo, kde si? Tu si, super. Už som všetky veže zničil. Tu si, čus. Aha, zmizni. Ty si svinia. Poď sem. Už sa nemáš kde healovať, máš to jedno, zabijem ťa. Ty zlý drak. Áno, jo, dávaj, Groli. Jaj, práve dneska mám narodky, 30. marca, jaj, a práve dneska zabijem draka. Nie! Nech sa nikde nechodí healovať, lebo ho zabijem. Čus? Jo, zabil som ho. Jo, zabil som ho! Super! A dám si teraz peaceful. Nech tu nemám endermanov, haha. Jaj, toto je expo. 72, 74, 75,
74, stále. No už 76. No tak toto je halus. Tak, jo, zabil som ho, ani, ty krát, tak toto je prvýkrát, čo ma drak nezabil, keď, ako v singli, a s takýmto brnkom. Tak, no ty kokos, ty, ja mám taký pech. Do prdele, ja som si zabudol, ja som si neuložil ten, no do prdele, no, nedal som si tam waypoint, ale viem, že tam teraz ideme, a tieto dvere som vám nehovoril, že som si spravil, no tak toto mám aj pistolové dvere ešte, a kde ťa mám, tak tady to ideme, šup, takže tady to, ideme. Open to LAN, zapnem si kreatívku, sorry. Memo D1, lebo sa mi tam nechce ísť. Jo, som ho konečne zabil. To je také super. Teraz hentam, čože, tak toto je nenormálne. Tak, teraz tuto zase je super. Čo to za je to, že ktoré to som nešel? No to je jedno. Tak, teraz stále ešte hentam. Skvelé. Stále. Tak budem tuto na Ježiš. Alebo kde má ten portál. Kokos. A henten si tam zničím, ako niekedy vôbec nájdem. Sorry, lebo nechcú sa mi ísť. Time, set day. Tak. Sorry, že takto trošičku čitujem. Ja nečitujem, len sa mi nechce ísť, to je to. Ale však niekde inde nájdem ten portál, nie? Však to je jedno, kokos. Tak, stále hentam. Dúfam, že zase nebudem musieť zabíjať toho draka pondianého. Ale tie expy sú dobré. Ale čo však? Mal som mať 96 expov. A nie len 76, ešte o 20 v návrh by som mal mať. Tak. Stále tady to, stále. A toto už je. Toto je. Portál do endu. OK. Má waypoints. A toto. Nula. A teraz ideme naspäť do boardu. A toto by bolo si už aj taký koniec. Ako nemyslím Minecraftu. Ale že idem to kúknuť. Není tu už drak? Dobre, není, super. No ja si tu idem asi ešte teraz niečo naťažiť. Tento endstone, ten sa mi strašne páči. No budem ho aj potrebovať strašne veľa, 22 stakov na tú endfarmu. No ty kráso. Ale toto sa mi ešte nikdy nepodarilo. Survivali, poraziť draka. Ale to bolo asi to, že som mal také dobré brnko, nie? Však všetko, Protection 4, tam mám Thorns 3, Protection 4, Respiration, Aqua Affinity, Thorns 3, Protection 4, Thorns 3, Protection 4 a Protection 4, Feather Falling 4. Čo, normálne brnko. Jaj. Počkajte, len ja si musím tuto. Cesta. Tak, dám si túto farbičku. Tak, waypointy. Off. Kde je ten port? Tam. Nelaguj. Počkajte. Mám sa FPS.
Tak a už to nebude lagovať. Tak možno. Tak, skvelé. Potom si pôjdem aj vyťažiť celé tieto tu, čo sú tu, tie obsidianové veže. Tak, ale toto som nečakal, kokos. Tak, a potom si pôjdem v budúcom dieli postaviť. No nie postaviť, ale za kamerou budem ťažiť tých 22 stakov. A chcel som si zobrať pistón. Počkaj, ešte reštart Minecraft. Tak, skvelé. Super. Zabili sme dneska draka a uvidíme sa u ďalšieho dielu, tak čaute. Čus.